Dobrý deň, dámy a pánové, toto bude video z Murder Mystery, takže bude to také zaujímavé video, to bude, samozrejme, že keď to bude zaujímavé video, tak to bude také video, že až. Tak, pohodíme pekne do ten automatik. Tak. Ideme hore. Tak, môj bratík o ničom nevie. A to je len dobré, lebo našiel som sekierku. Keď som našiel, tak môžeme vypačiť dvere, laser som zdeaktizoval. A teraz, kto je najemný vážik? Ja už mám. A to čo tu ten meč robí? Som sem dal ja? Co? Maxo, si nemôžeš mať. Maxo, som murder, takže so mnou si nezahrávaj. Ty nemôžeš mať zbraň. Zbraň murder nemôže mať. No. Začne do mňa ďalej. Zbraň si samozrejme môžeme vyplniť. Ale ja by som nebol také elko. Tak to robíme jednom. Tak vypačil som to laser a teraz je na maxovi. Buď ma stihne zabiť, alebo ja mu skoro utečiem. Mám teba zabiť? Páčim to! Mám ťa to zabiť? A či mám vysvetliť zabiť? Víš to? Dobre, vzdávam sa. Dobre, budeš víťaz, dobre? Dobre, stoj ale na mieste, najprv overíme, že ti budeš naozaj ten víťaz. Nebudeš nič! Si mŕtvy. Aj ty. Nie, iba ty. Nemiel to. Mŕtvy si už dávno. Tak, Victory sem ja. Ale ešte jedna vec mi ostáva, to je to vypačte blbé dvere. Tak. Tak a dostal som sa preč na slobodu. Dobre, to si klamal. A utekáme mu na kolobežke. Dajte dislike. Proste. Ja si to nebaví.